Auto za nami? Auto. Auto veľmi blízko. Na levo od nás tak ide. Vidím aj typka jedno. Pod do zóny. Utekam. Iči za zóna. Na ľavo, typci od nás. Koľko ideme strieľať? Jeden dotknutý. Mŕtvy obaja. Pekne, poď. Aďo. Zozadu ešte bacha. Ja viem, ale chápeš. Keď budem mať supresor, nechaj mi prosím ťa. Hlavne med mi nech mi dá, mám veľké kopické med. Nemá nič. Flash hider. Tento má kompenzátor na toto. Ja mám tento flash hider, to je lepšie. Na dvoje si beriem. helma, konečne. Tiež. Tento tu má karko. Tento má karko tu. Dobre, super. Energy drink si beriem. Štvorkový skop náhodou. Nemal. Ani ja nemám, ani on nemal, ani nikto nemá. Dobre, poďme sa hýbať smerom ku zóne, či... Správa by som šiel. Určite. Pacha na tie stromy pred nami sa bojím, že by tam takto nekempil jak čurak. Hej, tam pred nami je typek. Vidím, ale tieto stromy bližšie. Nie, tu je čisto. Oh, dal som ho! Mŕtvy? Hej. Pekne.